Dovoľte, aby som vás privítal u Pulitzera, tradične, tentokrát s pánom ministrom zahraničných vecí aj Slovenskej republiky, Rastislavom Káčerom. Vítaj, Rasto. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný večer, pán. A pre tých najmladších, ktorí sú tu, musím uviesť, že si bol vyslancom v Budapešti, v Prahe, vo Washingtone, bol si štátnym tajomníkom na obrane, teraz si ministrom a taká úplná blbosť, že to si kvôli čemu zobral. Že tak mi treba, si chcel povedať. No, rozumiem. Vysvetlil som to v jednom takom verejnom poste, pretože keď teda presiakla tá informácia, že by som mal minister zahraničných vecí, tak mi v Prahe priateľka jedna, šéfredaktorka vydavateľstva právnej literatúry a nitrianská moja spolurodačka, ktorá hovorí takým pekným nitranským dialektom a po nitransky mi napísala: a ty by si fakt do toho mrníka šel? A tak som sa snažil vysvetliť potom v takej verejnej odpovedi. Sam ešte sa mi to páčilo, som sa smial a hovorím, ak dovolíš, tak ti na to odpoviem verejne. A tak som napísal takú krátku poviedku alebo príhovor alebo text o tom, že prečo by som do toho mrdníka šel, a tá pointa mala v princípe dve vrstvy, však toho dlhší text. Myslím si, že sme vo veľmi zložitom období, aj externé, aj vnútorné, aj a tie externality sú ťažké. Vojna na Ukrajine je naozaj bez akýchkoľvek nadsázok bezprecedentná udalosť, ktorá tvaruje, ovplyvňuje takmer všetko, čo sa okolo nás deje, spôsobuje obrovské problémy a škody, a vnútorné máme. Mali sme rozbitú koalíciu, ktorá išla do menšinovej vlády. No a v tejto situácii krehkej som nechcel dopustiť to, aby sa nám začala rúcať substancia našej zahraničnej politiky, pretože takéto hrozby by tu boli. Ten, čo to voláme ten konsenzus o slovenskej zahraničnej politike. A zároveň som chcel, aby zostala zahraničná služba ako inštitúcia stabilná v takomto prelomovom období. Kto ti zavolal tú ponuku? Tá ponuka prišla ku mne od premiéra cez Jara Naďa, ktorý mi zavolal a prišiel a povedal, že sa chce stretnúť a že teda premiéru poprosil, aby mi tlmočil a povedal aj prečo a s čím a takúto ponuku. Ja som dnes googlil, lebo kto málo vie, musí googliť, a som zistil, že ty si čas základnej školy chodil v Nitre. Na ktorú základnú školu? Ja som začal prvú, druhú školu Žarnovici. Ja som sa narodil v Novej Bani, som zo stredného pohorenia, môj rodičia z Rónskeho Bejaníka, aj po celej generácie dozadu. No a od tretej triedy som začal v Nitre. Tretiu, štvrtú triedu som bol na Levickej ceste, na Starej Chrenovej, ešte stála, ešte nebola zvalená. A od piatej na Topolovú, na Chrenovej dvojke, a potom som chodil na gymnázium, vtedy sa to volalo gymnázium Eugena Guderna. A toto sme si nikdy nepovedali, že ja som chodil na Nábreže Mládeže. No. Ale o dva roky skôr ako ty. Dovol. A to si nepamätám vôbec už. No, vidíš. A na to Guderna gymnázium ma prijali, a tam som nechodil ani deň, lebo som sa presťahoval do Bratislavy. No vidíš to, tak sme konškoláci. Sme konškoláci a nevedeli sme o tom. Ja som z toho životopisu. Ale potom som si prečítal, že teraz si inžinier, máš chemicko-technologickú fakultu. A robil si na výskumnom ústave živočíšnej výroby. A to ťa ako napadlo, že byť diplomatom? No to jediné, nie je to moje jediné vysokoškolské vzdelanie, to je prvé vysokoškolské vzdelanie, a teda ja som chcel byť lekár. Otec bol lekár, ja som chcel byť lekár, prihlásil som sa na lekársku fakultu, bolo také zlé obdobie, vtedy sa dalo prihlásiť len na jednu vysokú školu, nie na viac. A neviem, či to ešte už za tvojich čias bolo, ale ja som padol do takej hlúpej periódy. Už myslím, že rok, dva po mne sa dalo, potom ako som išiel, sa dalo prihlásiť na viac vysokých škôl. No a bol tedy obrovský nátresk, ktorý sa bojovalo proti tzv. Lekárskym mafiám, čiže ak niekto mal v rodine lekára, tak to bolo skôr neprospechu ako k prospechu. No a ja som bol taký ľahko vyprovokovateľný človek na prímačkách, tedy paradoxne ešte aj na lekársku fakultu sa robili prímačky z marxizmu, leninizmu. No a to bol ústny pohovor, tie ostatné boli písomné, a na tom ústnom pohovore taká pani docentka, aký zlatý okuliarok, sa ma pýta, že čo to je proletársky internacionalizmus. Ja z takej katolíckej, videckej rodiny u nás takéto veci nikdy nešli.
A preto som chcel študovať niečo, čo nemá ideológiu v sebe. Ani by to nešlo, ani som znamenal predstaviť, že právo alebo nejaké iné bláboli politologické. Vtedy to bol marxizmus, leninizmus, vedecký komunizmus, neviem čo. V živote ma to nebolo, napadlo. A rodina by sa pozerala ako na blázna, keď som niečo také povedal. Tak toto bolo také neutrálne. A tak som začal okolo toho ešte kaleráby vykladať, ako sme zvykli. A väčšinou však tí profesori boli takí tolerantní, že tí mávli rukou, nechali tie kaleráby. Povedal, trošku bolo človek konzistentných tých kalerábov, tak to išlo ďalej. Ona nejako nebola spokojná s mojou odpoveďou a asi trikrát sa ma ešte... A viete, ale toto... A ja som niečo z Novajky Kalera povedal, ona, no dobre, ale zdá sa mi, že tomu nie úplne rozumiete takto. A už keď asi na piatý krát sa stále otáčala a hovorí mi, tak sa pohoršene pokývala hlavou, hovorí, že mladý muž, vy nerozumiete tomu konceptu toho proletárskeho internacionalizmu. A tedy tak vošiel do mňa taký čert a fal som, že pani docentka, priznám sa, že skutočne tomu konceptu úprimne nerozumiem, odišiel som odtiaľ preč. Dostal som štvorku a potom to bolo, som strávil pekný rok vo fabrike, vo Vrabloch. A veľa som sa naučil, bolo to veľmi cenné obdobie. Aj si ju niekedy stretol tú pani? Nie. Potom som sa prihlásil rok na to, na bezpečnejšiu voľbu, na chemicko-technologickú, tam to nevadilo až tak, že človek mal takúto natúru a bol som veľmi dobrý v chémii. Hlavne už vyhrával som chemické olympiády. Už som bol, by sa to tak dalo povedať. Mal som rok vo fabrike za sebou. 5:20 som chodil ráno na autobus a po šichte o 3:00 zvrábil nazad. Bolo to veľmi dôležitá pre mňa, veľmi dôležitá, veľmi cenná životná skúsenosť. Potom ja to dešifrujem tak, keď vznikalo ministerstvo zahraničných vecí. Ešte skôr. A včera sme mali tu nedaleko odtiaľ, tu bola prezentácia knihy veľvyslanca Mojžitu, ktorý písal diplomácii modrom volieri. A práve tam boli ľudia, ktorí zodpovedajú za moju zmenu kariéry. Ja som samozrejme s tými zmenami po 89. som prežil 89. 90. vo vojenskej uniforme. Bolo to veľmi napínavé obdobie a u červených baretov. A bolo to veľmi napínavé a samostatný príbeh, by som povedal. No a keď som sa vrátil z vojny, tak samozrejme som rozmýšľal, čo ďalej. Tak svet sa zmenil, otvoril. Mal som tedy 3 alternatívne ponuky, ktoré som zvažoval v lete 1990. A mal som dobrú diplomovú prácu, z ktorej s môjim profesorom sme urobili 2 karentované články v angličtine, v Journal of Organic Chemistry, alebo Photochemistry, alebo neviem, takých karentový prestížny americký časopis. Čiže nebolo to nič opísaného, ani nejaký fake, boli z toho pekné 2 články. Tak som poslal tie články s mojim rezume a s výsledkami zo skúšok. A hneď som dostal 2 PhD, 3 PhD ponuky z Cornellu, z MIT a ešte neviem, kto bol tretí. A veľmi ma to lákalo ísť si urobiť PhD. A dokonca som bol ženatý, už som mal dceru. Mal som povedať, že podporia aj rodinu, že mi všetko zaplatia, aj mi zaplatia náklady nejaké, ja neviem čo. No a druhú som mal ponuku od firmy Merck, ktorá otvárala zastúpenie. Ponúkli mi nekresťanský plat, okolo 60 000 korún služobné auto Opel Omega. V Labaku som zarábal 2 000. A potom som našiel inzerát v Smene, že sa otvára ústav medzinárodných vzťahov. A netuším, aké to bolo vnúknutie od pána Boha, ale toľko som sa pozeral na to toľko, až som sa tam prihlásil na príjmačky a dostal som sa do prvého ročníka, nastúpili sme asi 20 a spolu s môjim predchodcom Ivanom Korčokom a ďalšími kolegami. No a my študovali sme medzinárodné vzťahy, medzinárodné právo. No a nastúpili sme, ako sa rozpadalo Československo do novovytvárajúcej sa slovenskej diplomácie. A bola to asi tá najhoršia voľba z tých všetkých, pretože som rok žil z platu mojej manželky, ktorá ma vyživovala. Chodil som ráno z Nitry dlho autobusom znova ako do fabriky o 5:00 a vracal som sa večer 11 skúšok za semester. Ale cítil som tam nejaký takú výzvu, takú naozaj také niečo, čo bolo silné. Taký, v angličtine taký pekný výraz, volá sa to, že calling. Neviem, ako sa to dá po slovensky povedať. Že ako keby ťa to volalo. Prijal si volanie. Prijal som volanie. Volanie divočiny a tak. A 30 rokov som plus minus vydržal. Rozmýšľam, že aké to bolo prísť na MZV, keď tam bolo presila absolventov moskovskej školy. Tak bolo to také kompetitívne prostredie, súťaživé. Časť, my sme tam už boli skôr, ako prišli, ako prišla väčšina absolventov, pretože fungovalo to tak, že najskôr vzniklo ministerstvo medzinárodných vzťahov, ktoré viedol Paľo Demeš.
ktoré sa potom až našim prístupom niekedy v 92. roku transformovalo na Ministerstvo zahraničných vecí. Keď sa pamätám, septembri, alebo neviem presne, kedy to bolo, v lete 92 sa de jure transformovalo. Už bol minister Kňažko, čo som nastupoval ku Kňažkovi, takto pred 30 rokmi na jeseň, niekedy v októbri, alebo kedy to bolo. A tam bolo vtedy pár ľudí, ktorí prešli z federálu už skôr, ktorí vedeli, respektíve chceli pracovať pre Slovensko. Čas na federáli kalkulovala, nevedeli, čo majú urobiť. Niektorí nedôverovali Slovensku novému, zostali slúžiť v českých federálnych službách, v českej službe. No a časť ľudí prešla, vlastne my sme prijali taký automatický mechanizmus, že kto chce, hlási sa k slovenskej národnosti, tak môže automaticky prejsť z ministerstva federálneho na Slovenské ministerstvo zahraničných vecí od 1.1.1993. Takže ja som tam už bol pár mesiacov skôr, ako prišla táto veľká skupina. No, mnohí nás nemali radi, volali nás rýchlokvašky, to bola taká obľúbená prezývka nás, hoci teda musím povedať, že to štúdium tých prvých ročníkov bolo veľmi, veľmi tvrdé, veľmi náročné. Naozaj to bol full-time job od rana do večera, ťažké, náročné skúšky. Aj veľmi kvalitné, veľmi to veľa dalo, fantastické ústavné právo, medzinárodné právo, európske právo, čo prednášali Rakúšania, veci, ktoré tu sa ešte vtedy ani neučili. A medzinárodné vzťahy, a Janet sme mali z Yale, a PhD doktorantku, ktorá učila. Bolo to veľmi, veľmi kvalitné, veľa nám to do života dalo. Bolo to kompetitívne prostredie, no chvíľu to vrzgalo, chvíľu boli napäté vzťahy, ale myslím si, že v tom kompetitívnom prostredí sme obstáli celkom. A tá služba navonok to nedávala pocítiť a bola relatívne jednotná. A dodneska musím povedať, že z okolitých krajín, keď sa pozriem, sa nám podarilo zachovať konzistentnosť. Ako som v úvode povedal, aj to bola jedna z vecí, prečo som prijal túto ponuku. Aby niekto v tomto zložitom období nezačal experimentovať s politickými nomináciami, že však postarajme sa túto, už sa nám tá vláda končí, tak ešte pozašívajme niekde. A tá služba je kvalitná. Nie je perfektná, máme 100 vecí, ktoré si by som chcel, aby boli inak a lepšie, ale porovnaní s inými nemali sme také politické zásahy do služby. V kontexte týchto dní ma asi najviac zaujíma tvoja služba v Budapešti. A my sme sa stretli úplne náhodou na Zamockej ulici, keď si išiel z parlamentu. A ja som tam kupoval malému topanky. A hovorím, odkiaľ ideš? A hovorím, z vypočutia z parlamentného výboru. A hovorím, aké to bolo. A ty si povedal, že hrozné. Prečo nevieme dospieť k tomu, že profesionálna služba je profesionálna a funguje a v parlamente máme ľudí, ktorí tomu až tak nerozumejú. No. Tak to je úplne v poriadku. Nemyslím si, že aj v iných krajinách je to dramaticky inak. A ľudia kandidujú a tí druhí ľudia ich zvolia. A my si ich volíme. Máme férovosť. Tak si voľme iných ľudí. Ak sa nám zdajú blbí, tak si voľme múdrejších. A čo na to iné môžem povedať? Ja problém nevidím v intelektuálnej kvalite parlamentu. A možno sa treba zamyslieť, že prečo v parlamente napríklad dneska máme takú nadreprezentáciu takého zvláštneho nacionalisticko-kvázi konzervatívca. Ja nemám rád, keď sa niektorí ľudia zaštiťujú, že však my sme tí konzervatívci a tamto sú tí liberáli a tuto také keci o liberálnom puči a progresívnom a ja neviem tomu, čo. Sa ešte vrátim. A vykladajú o tom ľudia, ktorí, ja neviem, aké ich hodnoty vôbec sú a tak ďalej. A vidím nadreprezentáciu takéhoto uvažovania oproti tomu, ako by sme sa pozerali na populáciu. Čiže toto by možno bola relevantná otázka, ale skôr ma trápi iné vo vzťahu k správe štátu, že máme silný nedostatok elít, ktoré sú súčasťou tej stranickej politiky, ktoré utvarujú a ktoré majú dostatočné strategické vzdelanie, strategické vnímanie. Ako radový poslanec, poviem pravdu, že skutočne, že ma to netrápi. A myslím to úplne neutrálne, nie s dešpektom. A je to úplne v poriadku. Takých sľad zvoľa, takých tam máme. Ale ja sa vrátim do tej Budapešti. Kto sú tí lídri jednotlivých politických stranách, ktorí majú dobré vzdelanie v strategických veciach, ako je obrana, čo sú to strategické nástroje štátu, zahraničná politika, ktorí si prešli nejakými stážami niekde v takých európskych normálnych krajinách a tak ďalej. A toto je bieda. Toto je strašná bieda. Kedy si prvýkrát stretol Viktora Orbána? Ja poviem naprvo o svojom
Ja na televíznej obrazovke v roku 88, ak sa nemýlim, keď rečnil pri hrobe Imreho Naďa a popraveného predsedu vlády z roku 56, ktorý vyhlásil maďarskú autonómiu a tá autonómia ostála krk. A prekázal mi to môj otec na budapešťanskej televízii, lebo ja mám maďarské meno, ale po maďarsky viem tak 50, 60, 100 slov. Tak neviem. A som si hovoril, tak toto je politik budúcnosti, takýto by mali byť aj tu. Hovorím, rok 88, no mali sme tu Biľaka a spol a Šalgoviča v parlamente. A vtedy to bol symbolický mladý muž. A potom som ho videl na fotke, ako sa na prvé voľby, ktoré vyhral, vezie na Suzuki Ignis, najškarečšie auto na svete, ktoré som videl skoro teda, okrem, no dobre, necháme to tak. A sám si šoféruje a vezie svoju manželku a je úplne prístupný k novinárom a je liberálny demokrat. A potom sa s ním stalo čo? Čo teraz? No, lebo včera som mal debatu s i ministrom zahraničných vecí, ktoré... No, tak poďme na tú debatu. Čo vy stále ako komentujete našu politiku? Ja hovorím, my nestaráme sa do vašej politiky, ako komentujem, hovorím, že v čom sa ti zdá? On hovorí, no, vieš, lebo mne si povedal v nejakom interviu, že ten Fides už nie je taký Fides, čo býval. No, čo nie je. Ale ma to je ako, že akým spôsobom sa takto teda starám do maďarskej politiky. Však to je fakt, že ten Fides dneska nie je ten Fides, ktorý býval. Ako, a potom už bolo ticho. Ani maďarské médiá nie sú tie, čo bývali, lebo v zásade opozičné médiá nemajú. No, lebo nie sú. Lebo to sa nedá nazvať médiá. Liberál no, Orbán. Nechcem sa príliš, len chcem páčiť, nechcem sa príliš do toho zamotávať, lebo som minister zahraničných vecí, kde som... Nie som think tanker. No, kto by sa mal ani zamotávať, keď nie je minister? Ani voľný intelektuál na voľnej nohe. Tak nechcem ísť príliš ďaleko v tých komentoch. Ale poviem, nechcem sa tomu vyhnúť, neber to tak. Ja samozrejme registrujem Viktora Orbána od štúdií, od toho 90. roku 91. Myslím, že fyzicky prvýkrát som ho stretol niekedy koncom roku 93. Keď som bol na druhej polovici 93 v Budapešti na konferencii, ktorú organizovali Američania s nejakou organizáciou maďarskou k predstaveniu konceptu Partnerstvo za mier. A tedy sme tam boli všetky krajiny, ktoré potom do Partnerstva za mier vstupovali. Samozrejme aj maďarskí hostitelia. A vtedy, samozrejme, že mne Fidesz imponoval. Veľmi. Však pamätáš si, nebol Sveťa Bombíka veľmi dobre určite. A so Sveťom sme mnohokrát, no tak, viem. A tak preto hovorím, že si ho určite pamätáš. A tedy som so Sveťom párkrát sedel a hovorí mi, on vieš, on vedel byť taký nadšený. Keď sa prečo nadchol, on mal taký zápal, taký, že teraz a zajtra. S ním sa bolo ťažké hádať. A on bol veľmi nastojčivý. Ja to mám rád, ja som taký istý, preto som mal rád, sme veľmi podobní v tomto. A hovorí, poďme do Budapešti, vieš, a som dohodol s tým Fideszom a tam je tento Zsolt-Németh a tá stará garda tých Fideszákov. A stretneme sa, vieš, založme tu na Slovensku takú stranu, ako je ten Fidesz, moderný, taký ako, že sú to vlastenci, ale zároveň Európania, taký liberálny, liberálno-konzervatívne zmýšľajúci, taký normálny, urobme takýto projekt, takú mladú stranu, že tam budú mladí ľudia. Ja som mal tedy 27 a Sveťo, neviem, aký on bol presne, ktorý on bol ročný. 63. No to je o 2 roky starší odo mňa. No. Taký, že taký 27, 30, 32. Akože oni boli vtedy taký, ten Fidesz. No. A veľmi nás držal a dlho som obdivoval Fidesz. No ale zrejme politika, tá moc zrejme dokáže robiť s človekom všeličo. Videli sme to aj u nás na Slovensku a tam asi tá väčšia moc, ako sa hovorí, že a veľká moc korumpuje viac a absolútna moc a korumpuje absolútne, no tak zrejme si prešli nejakým vývojom, ale aj spoločnosť si prešla nejakým vývojom. Mňa prekvapilo chovanie, ja to môžem povedať, lebo nie som minister a ani nebudem, zahraničných vecí už vôbec nie, pána ministra Szijjártó, ktorý tu bol teraz 2 dní na Slovensku, že ty si ho veľmi zdvorilo prijal. A on potom odkráčal k ministrovi financií a k jeho trom kamarátom maďarskej národnosti. A potom, a čo ma úplne dorazilo, že k Robertovi Ficovi. A
Andrejovi Dankovi. A Andrej Danko, to mi ušlo, lebo to novinári sa tomu našťastie vyhli. Tomuto, o čom sa rozprával s Andrejom Dankom, to by som aj celkom rád videl. To by mohla byť dobrá relácia. A on prišiel vlastne kvôli tomu aj, že ako sa bude vyvíjať slovenský postoj k tomu, aby im Európska únia vyplatila tie peniaze, ktoré im zadržiava. A to by sa asi mal správať trochu inak, nie? No, keby som ja bol na jeho strane, tak správal by som sa inak. Lebo ak chcem dosiahnuť nejaký výsledok od svojho suseda, aby ma tá vláda podporila, tak keď urobím tlačovú konferenciu s Robertom Ficom, ktorá sa volá Ochrana národných záujmov, ktorej stojí vedľa Roberta Fica, ktorý ogrca túto hlavu od hlavy po pety, on tam tomu asistuje, a potom sa mňa pýta deň predtým, že prečo vy komentujete nejakú politiku, prečo my nekomentujeme maďarskú politiku. Ja k vnútornej politike Maďarska sa naozaj som veľmi opatrný v hodnoteniach a veľmi zdržanlivý. Vyjadrujeme sa k zahraničným niektorým aspektom, ktoré sa nás týkajú alebo týkajú sa našich spojeneckých záväzkov a našej spoločnej politiky. A do toho, teda potom, čo sa včera pýta, že toto a teraz stojí vedľa Roberta Fica, ktorý a dnes na to škole, tak stredol som sa s líderom opozície. Pardon, Robert Fico, ja aký líder opozície? Keď si sa chcel stretnúť s líderom opozície, na to je tu teda formálne Peter Pellegrini, a keď tak. A nikto by nemal nič proti tomu, absolútne, že nikto by nezdvihol obočie, keby sa minister počas svojej návštevy neformálne stretol s lídrom opozície, ako to nazýva, to znamená Petrom Pellegrinim, bez tlačovej konferencie, na ktorej líder opozície proste ošpinieva vládu, koľko sa len pošpiniť dá. A druhá vec je, ktorá na tom mi teda vadí, že však má právo sa stretnúť s Andrejom Dankom a Robertom Ficom, že stretáva sa s dvoma opozičnými politikmi, jedným nerelevantným z prieskumu verejnej mienky, s druhým relevantným z prieskumu, bývalým premiérom, OK, všetko fajn, ale stretáva sa zrovna s ľuďmi 5. kolóny Vladimíra Putina na Slovensku. A to je zvláštne, že napríklad to Petra Pellegriniho neberú, lebo ja som zostal v takom jemnom šoku, bol v relácii Na telo s pánom Borisom Kollárom a tam sa spýtali Pellegriniho, sa spýtal Mišo Kovačič, že kam by viedla jeho prvá cesta, keby bol premiérom a on povedal, že za Viktorom Orbánom, aby sa poradil, že ako ochrániť národné záujmy a zastrpovať ceny. A neviem. To bolo pred pol rokom, ako neviem, kam by teraz išiel, keď tam ľudia stojí na pumpách a nemajú základné potraviny. Takže tam to očarenie je pre mňa nepochopiteľné z viacerých strán. Je to očarenie alebo kšeft? Ja niekedy nerozumiem svojej vlastnej krajine, priznám sa. Som minister zahraničných vecí tejto krajiny, ale keď som predtým hovoril o tom nedostatku vzdelania a skúsenosti tých našich lídrov, tak im často nerozumiem. Pretože takémuto očareniu ja nerozumiem, pretože na mňa neočaruje nikto v politike. Som dosť cynický človek. 30 rokov som poznal všetkých politických lídrov na zahraničí. Desiatky, stovky ľudí, ktorých som poznal osobne, alebo ktorých život politiky som študoval veľmi podrobne, analýzujúci ako súčasť svojho jobu. Myslím si, že som dosť kompetentný za 30 rokov politiku čítať. A mňa inšpirujú iní ľudia, musím povedať. No, ja by som očakával, že oni povedia, teda minimálne Peter Pellegrini povie, že moja prvá cesta pôjde do Bruselu. Hej, lebo tam musím nadviazať kontakty, lebo oni tam nemá. Hej, a tam musím niečo vyrokovať pre Slovensku republiku. U Orbána pre Slovensku republiku. My máme svoje diplomatické obyčaje. Máme zaužívané diplomatické obyčaje. Prvá cesta premiéra a ministra zahraničných vecí zvykne ísť do Prahy. Praha vždy bola historicky náš najbližší spojenec. Máme 70 rokov spoločného dedičstva, máme obrovské politické dedičstvo, máme najväčší biznis a ja neviem čo. Čiže som teraz mieril na to, že nebudeme sa baviť o tom, že sme kamaráti, ale budeme sa baviť, že ako vyriešiť ceny plynu, ceny ropy, ako vyriešiť mnohé ekonomické problémy, ktoré sa... No a v tom absolútne, kam inám ako do Bruselu, no, samozrejme. Tomu Orbán nevyrieši. To, no, bohužiaľ to nevie vyriešiť sám pre seba. Ako to rieši, vidíme, že to není zrovna niečo, čím by som sa skutočne chcel inšpirovať. A hlavne neviem, či by som sa chcel inšpirovať tým alebo tou krajinou, ktorá dneska zostáva
tým angličným takým vidí, tak pari, neviem, ako sa to po slovensky povie, došla ke tej hrúza, keď človek celý deň rozpráva po anglicky, bo to nie je najisto slovo. Takým viedencom, takým solitérom, lebo dneska, keď sa pozriem na radu, do ktorej chodím pre všeobecné, pre zahraničné záležitosti, Foreign Affairs Council, tak na tejto rade bohužiaľ, ten Petrenke je aj ľúto, tak tam proste sedí osamotený s jeho názormi. A keď sme v NATO, teraz bolo ministerské zasadnutie, tak v drvivej väčšine názorov sedí osamotený. A ak teda našou víziou Slovenska je byť v tej skupine štátov, ktoré, by som povedal, že nemajú nejaký vplyv na to spoločné rozhodovanie, lebo sa nachádzajú v nej izolovaní názorovo a táto vojna na Ukrajine túto izolovanosť prehlbila. A znova, nevyjadrujem sa vnútornej maďarskej politike, vyjadrujem sa ku konkrétnym zahranično-politickým aspektom toho a dôsledkom, a napokon aj pre nás tým dôsledkom, tak neviem, či by ma to inšpirovalo. No a keďže som prežil 5 rokov v Budapešti, musím povedať, že aj po tej skúsenosti 5 rokov sú veci, ktoré ma inšpirujú. Ja Maďarsko mám strašne rád, precestoval som. Je to strašne blízky priestor, emočne, kultúrne. My máme to DNA. No, si sa pýtal na tú chemickú, môj prvý výskum bol DNA, manipulácia DNA, tak som sa v tom vyznám. A my máme skutočne vedecky, máme veľmi podobnú DNA, celý región, máme veľmi podobné zloženie nášho DNA ako takého, ale keď pozrieme prenesenom slova zmysle DNA, ten náš mentálny obraz, asi nikto nám není bližší ako Maďari, no ale neinšpiruje ma ten vývoj v tej krajine takmer ničím. My tento rozhovor nahrávame v deň, keď bolo rokovanie ministra zahraničných vecí krajín V4. A samozrejme, že boli komentátori, ktorí hovorili, že načo je nám V4. A ja som si spomenul, že keď vznikala V4 na popud, myslím, Arpada Genca, Maďara, a podpisoval to Lech Valensa, Václav Havel a Michal Kováč. Tak. Kováč, až keď sme sa rozdelili, pretože najskôr to bola V3, on to vzniklo ešte pred. Potom bola V4, pozvali Slovákov. Čiže najskôr sme mali naozaj, ako traja králi sa stretli vo Vyšehrade, lebo to bol taký historický príbeh, idúci, ja neviem, do ktorých rokov, 1300, 1400, do ktorého stredoveku. No a potom my sme sa pridali po rozdelení. A nám to strašne pomohlo, pretože 5 miliónový národ sme zostali sami. Ešte sme boli vtedy čierna diera Európy, copyright Madeleine Albright. A odrazu miesto 5 miliónov nás bolo 60 a niečo. To znamená, že ten tlak, že keby nebol ten tlak V4 veľmi efektívny, tak Boh vie, kedy my vstúpime do Európskej únie a do NATO. No, pozri. Pamätám si to všetko, pretože už som dosť starý na to, obidva sme dosť starí na to. To sme si ujasnili, hej, na úvod. Pretože som pri tých veciach bol od počiatku, tak môžem povedať, už som to povedal niekoľkokrát, nie je to žiadne verejné tajomstvo. Vyšehrad nevznikol preto, pretože by sme my, traja osvietení prezidenti, si povedali, že poďme toto robiť a nám to pomôže tak, ako to prezentuješ ty. Ono to vzniklo z opačnej strany. Pretože my sme samozrejme hneď mali ambíciu Československo ešte s Dinsbírom pred rozdelením, chceme vstúpiť do EÚ, chceme vstúpiť do NATO. To bola československá ambícia. Poliaci samozrejme, Maďari tiež. No a tam ten Západ bol z toho vylakaný. Ešte si ľudia neboli istí, ako tie zmeny sú trvanlivé po 89. Či sú trvanlivé, či ten Sovietský zväz si to znova asertívne neprebere. Takže tu bola veľká dávka neistoty. Aj o našej schopnosti sa vysporiadať s tými zmenami a tak ďalej. Už vtedy iskrili Česko, Slovensko, maďarské veci hneď od začiatku. Aj polsko-české neboli úplne ideálne. A tak, no a tedy nám všetky tie Madeleine Albrightovia, Zbigovia, Bžežinsky a Folkerovia, Rujovia, ja neviem, ktorí nám hovorili, viete. My potrebujeme, aby ste vy ukázali, že vy na tej regionálnej úrovni viete spolupracovať, aby my sme si boli istí, že budete schopní potom spolupracovať aj na tej komunitárnej úrovni Bruseli a v NATO. No tak ukážte nám, že vy viete. Takže oni nás tak trošku aj posúvali k tomuto a inšpirovali nás. A teraz nám to až tak veľmi nefunguje, lebo nás neposúvajú? Alebo kvôli čomu? Odtedy sa strašne veľa zmenilo. My už tú V4, ani tedy sme ju až tak nepotrebovali. A navyše my si ju dneska vykresľujeme pod nejakým dojmom to takej propagandy, ktorá sa v istom čase začala pred možno 2, 3 rokmi, 4 rokmi šíriť.
ako keby V4 bola nejaká unitárna, názorovo unitárna organizácia. Ale V4, čo si ja pamätám, 30 rokov existencie, tak to je akože, to nikdy nebola unitárna organizácia. Pamätám si české časy zo začiatku, kedy ale Česi absolútne ignorovali, brali to ako nanútenú vec. Prezident Klaus, keď bol, on takým opovrhlivým prístupom sa pozeral na V4, že s týmito my niečo máme mať, ako my elita, ktorí sme my už na západe, čo oni tam ešte bol, vie, kedy budú. Áno, vtedy staval tie colnice. A bolo presne. Ako to, susedia moji na chalupe to volali, že šuliny to volali. Tam tie na tých cez kuty, tak tam to je. Hej, ako... No, jasné, ja tam bývam na pomedzi. Áno, 500 metrov. Obrovská chalupina na hranicu. No, ale, no a potom Poľsko malo obdobia, kedy vy ste nám není partner, my sme mocnosť, vy ste kdo, Slováci. Poľsko vôbec malo problém vnímať Slovákov, lebo ste sa smial, že z tej Varšavy ponad tí Tatry dovidíš až do Budapešti. Takže a potrebujeme Slovákov prehliadneš. A oni povedali, my máme Weimarskú trojku, my máme partnerov Francúzov a Nemcov, my nepotrebujeme vás ako partnerov. My sme zažívali rôzne obdobia V4, nie že či sa dohodneme, ale vôbec, že o čom to je. Až donedávna, možno, práve som tak, možno takých 6 rokov dozadu, V4 bola hrozne taký veľmi voľný koncept, úplne voľný koncept. Potom začalo vznikať to, že máme nejaké koordinácie pred zasadnutiami Európskej únie. Až potom to prerástlo do toho, že jeden z našich lídrov si to osvojil ako kladivo, ktorým začal mlátiť zvyšok Európy do hlavy, že toto si myslí V4. Či si to myslíme, alebo nemyslíme, ale on to vždy tak prezentoval. Upustíme V4, ešte sa vrátime úplne na záver k pani prezidentke Čaputovej a k jej správe o stave republiky, kde hovorila, budem parafrazovať, nemám to napísané, že existuje tu istá hrozba, že sa zmení zahraničná politická orientácia Slovenska. Je tá hrozba reálna? Podľa mňa je. Áno, ale potom sa ešte vráťme k tomu, lebo ako potom nechcem, aby vyznelo, že máme len V4 ako nejaký nástroj spolupráce. My máme dneska Slavkovský formát, tam dneska hľadáme, tam máme oveľa väčšie prieniky v politických názoroch alebo strategických názorov. A Rakúšania sú veľa asertívnejší v zahraničnej politike, ako kedykoľvek bývali. Ich tiež tento región až tak nezaujímal. Oni boli iným spôsobom orientovaní. A dneska, v sobotu som sa stretol, pred V4 som sa stretol vo Slavkovskom formáte trojky. A musím povedať, že so Schallenbergom Lipavským sme mali absolútnu jednotu v tých veciach a vidím oveľa väčší zmysel pri takých geopolitických stanoviskách, keď ich budem koordinovať s nimi. Aj tieto medzinárodné väzby pomôžu v ťažkej situácii podržia Slovensko tam, kam patrí. No a absolútne. A potom sú tu také ad hoc koalície, ktoré idú podľa tém. A vieš, tie európske témy môžu byť niekedy zložité, jednorazové, alebo také, ktoré sa opakujú nám. A v niektorých sme spojenci, ja neviem, so severskými krajinami, vznikajú nám také ad hoc koalície. A čiže to, ako V4, zďaleka nie je jeden nástroj pre spoluprácu. A keby mala byť, no bolo by to strašne úbohé. To by bola veľmi mizerná diplomacia, ktorá by sa mala opierať. No toto, my potrebujeme viacej spojencov, potrebujeme silnejšie ukotvenie, aj kvôli tej otázke, na ktorú teraz chcem odpovedať, že či nám hrozí. My na Slovensku sme dlho mali niečo, čo sme volali konsenzus zahraničnej politiky. A ten konsenzus sa opieral o takú ako našu základnú identitu, že kto sme, kam patríme. A to, kto sme, kam patríme, to bola naša európska identita, podpora európskeho projektu, to znamená silnejšia integrácia Európskej únie ako politického a strategického projektu. No a plus naša podpora NATO, dôveryhodného spojenca v NATO a proste toto ako pilier našej zahraničnej politiky a ku tomu čiastkové dobre susedské vzťahy, multilateralizmus, pretože malé štáty potrebujú silné medzinárodné organizácie a silnú sieť medzinárodného práva, pretože to nám garantuje, aby sa nestávalo to, čo dnes vidíme na Ukrajine, že niekto pošlape, poruší absolútne všetko a napadne svojho suseda a chce si ho pričleniť vojensky k sebe. Tak preto ten multilateralizmus je taký dôležitý. No a toto sa nám dneska nabúrava, pretože začalo nám to nejako pred časom tam tými klasickými extrémistickými politickými stranami okolo Kotlebu, Uhríka, ktoré sa vyznávali zo svojich sympatí k nacistickým ideológiám, popieraniu holokaustu, mašírovaniu v gardistických uniformách, vyvolávaniu tých najtemnejších duchov našej histórie a paradoxne, ale prikláňajúcich sa k putinistickej
diktatúre, ktorá je, čiže taký, taká paradoxná, taká červeno-hnedá koalícia. No ale potom ku nej sa začali pridávať postupne aj ďalší. A dneska som to povedal na tlačovej konferencii, keď Peter Siar to sa tam produciroval s ex-premiérom Ficom. Tak ako tu vidíme človeka, ktorý na začiatku hodnotovo, že som bol komunista angažovaný a potom, ale však sa, ja som bol, vieš, ale ja som bol aj ten birmovaný katolík. A no a teda chcel som do toho jadra Európy, lebo bol som ten štréber, ktorý ešte aj tí Maďarom to liezli, vieš, čo ten Fico tak, som bol tedy v Budapešti, čo ten Fico toľko rozpráva o tom jadre Európy, aké jadro Európy. A no a potom zrazu dneska Brusel najväčší nepriateľ, ktorý nás tresta za názor. No a tak v Amerike, hovorím, nikto sa tak nepodkladal pod koberec za fotku v Bielom dome. A potom zrazu bude oheň a síru na zmluvu kooperačnú obranu. Takže na tie obavy pani prezidentky existujú reálne brzdy. Tá obava je reálna, ale pretože vidíme, že to jadro, ktorý presadzujú surovo populisticky čokoľvek, čo môže byť u nejakej časti populácie populárne, ale to týmto populizmom rastúcim rozširujú a spochybňujú aj to, čo sa podarilo nejako tak zamalgamovať, dokopy zlepiť. Tak tá hrozba je reálna. To, čo pani prezidentka povedala, je reálna hrozba. A pre Slovensko v tomto geopolitickom kontexte toho, čo sa deje na Ukrajine, tak toto považujem za tak zásadne nebezpečnú vec. Pretože to, čo sa deje na Ukrajine, spochybňuje princípy, na ktorých stojí naša suverenita a naša teritoriálna integrita. A základnou úlohou štátu aj politických lídrov je brániť záujem krajiny a záujem krajiny, keby nič iné nebolo, tak je to naozaj tá vonkajšia bezpečnosť, ktorá nám garantuje suverenitu, ktorá našim hraniciam dáva integritu, ktorá maximalizuje našu ekonomickú súťažeschopnosť a ktorá nás zaraďuje medzi tie krajiny, ktoré nám dávajú stabilitu a vypočítateľnosť medzinárodného prostredia. A toto je ohrozené tým. A úplne posledná vec. Že prieskumy verejné mienky medzi policajtami, vojakmi hovoria o tom, že veľká časť z nich, nie malá časť z nich, má príklon k tým ľuďom, ktorých napríklad ja nemusím. Hej? A máte taký prieskum, že ako to diplomácii? Pýtam sa to kvôli tomu, že vďaka mojej obsesii počúva diskusné relácie, tak som počúval tvojho bývalého kolegu Kmeca, ktorý dneska je u Petra Pellegriniho. A on v Slovenskom rozhlase hovoril, že tým, že sme dali našim ukrajinským priateľom systém S-300, že sme ohrozili sme bezpečnosť Slovenska. Však to je úplná do neba volajúca blbosť. A zároveň povedal, že nikto neinformoval o tom a slovenské občania nevedia, že Holandiania stiahli jednu batériu patriotov. Hej? A že nič tu nefunguje. Že koľko diplomatov verí tomu, čo my dvaja tomu asi úprimne veríme? Petr Kmeca sa pozná veľmi dobre, môj zástupca vo Washingtone. Viem, preto sa pýtam. A potom bol aj veľvyslanec nejaký čas vo Washingtone. Nebol asi proamerickejší veľvyslanec vo Washingtone, ako bol Peter Kmec. Takže nerozumiem tomu. Keď sa ma to pýtaš, ja tomu nerozumiem. Neviem, čo u niektorých ľudí vedie k preformatovaniu mozgu a k zmenám takýchto vyjadrení. Nerozumiem tomu. Asi očarovanie ich vlastnými politickými lídrami, nejaké divné kalkulácie, ktoré si robia podľa nejakých sociologických prieskumov a sond a neviem, kedy už sú osloviť, lebo dnešná politika nie je o tom, čo si myslím a čo chcem. Ale dnešná politika už stranicky, ja nemám stranické tričko, nepresadzujem stranickú politiku, na toto môžem úprimne vykašľať. Ale oni proste sa permanentne narábajú s nejakými prieskumami verejnej mienky, s nejakými sondami a hovoria, takýto argument zabere na tú skupinu, taký na tú a kašľú na to, čo potrebuje táto krajina. Pretože sú to hlúposti, toto, čo si citoval, sú totálne hlúposti, jednoducho. Takže keď sa na to úprimne vykašľaš, tak si nájdeme čas na dlhšiu debatu aj bez kamier. Teraz ti veľmi pekne ďakujem, že si si našiel čas po tomto náročnom dni a prišiel sem. Ďakujem Samkovi Gaburovi, ktorý nás natáčal, Andrejovi Gogolovi, ktorý je spolumajiteľ tejto reštaurácie a spoločnosti Sfére, ktorá nám to financuje. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, držím palce tvojmu projektu a ďakujem za dlhoročné priateľstvo. Ja ďakujem o mnoho viac. Ďakujem. Pekný večer všetkým.